Ďakujem a želám všetkým pekné poobedie. Témou môjho príspevku je oligarchizácia médií a jej dôsledky pre kontrolnú úlohu médií. A čo sa týka štruktúry, najskôr by som začala vymedzením samotného pojmu oligarchizácia médií. Potom prejdeme cez dopady, zhodnotím situáciu na českomediálnom trhu a to, čomu by som sa chcela venovať asi najviac, sú samotné možnosti obrany, pretože zo zahraničnej legislatívy máme k dispozícii množstvo dobrej inšpirácie, ktorú ale zatiaľ Česká republika príliš nevyužíva. A zakončím to dôsledkami pre našu tému, koncentráciu vlastníctva, prípadne oligarchizáciu médií, ktoré vyplývajú z nového Európskeho zákona o slobode médií, od ktorého si môžeme sľubovať aspoň v niektorých aspektoch určité zlepšenie situácie. Keď začneme samotným vymedzením pojmu, pod oligarchizáciou médií myslíme koncentráciu vlastníctva a kontroly v rukách obmedzeného počtu mocných a bohatých jedincov, prípadne spoločností, čo je problém, pretože tieto osoby často majú svoje ďalšie politické a ekonomické záujmy a svoju mediálnu moc využívajú na ich presadzovanie. Obzvlášť kritické je to v prípade troch kategórií aktérov, politicky exponované osoby, potom podnikatelia, ktorí významne obchodujú so štátom, to znamená majú významný príjem zo štátnych verejných zakázok, a potom podnikatelia, ktorí podnikajú v oblastiach špeciálne regulovaných štátom, ako je napríklad poisťovníctvo, bankovníctvo, doprava, telekomunikácie, energetika, farmaceutický priemysel, zbrojárenský priemysel a podobne. Keď si to rozoberieme na drobné, tak tie kľúčové aspekty sú v podstate tri. Tým prvým je horizontálna a vertikálna koncentrácia vlastníctva, to znamená malý počet vlastníkov vlastní veľký počet rôznych mediálnych titulov naprieč mediatypmi a zároveň tu môže nastávať aj situácia, kedy títo vlastníci vlastnia a ovládajú rôzne fázy produkcie a distribúcie. Takže okrem samotných médií môžu vlastniť napríklad distribúčne spoločnosti, tiskárny a podobne. Okrem toho, tým druhým aspektom oligarchizácie je samotná ekonomická sila, pretože vlastníci potom môžu podporovať ďalšie oblasti, v ktorých podnikajú prostredníctvom svojich médií a pre mediálny trh to môže znamenať aj napríklad vytláčanie nezávislých menších médií z trhu. No a potom je tu ten tretí aspekt a to je politický vplyv. Oligarchovia môžu ovplyvňovať verejné mienenie v prospech spriaznených politických strán, prípadne pomocou svojej mediálnej moci sa môžu snažiť ovplyvňovať politiku tak, aby v podstate presadzovali podmienky, ktoré sú výhodné pre ich podnikanie. Aký je možný dopad oligarchizácie? V podstate ten prvý a ten, ktorému asi budeme venovať najviac pozornosti, je samotná možnosť redakčnej kontroly. Takže sa bavíme o možnom tlaku na prispôsobenie redakčného obsahu obchodným alebo politickým záujmom vlastníka, čo potom môže viesť k neobjektívnemu jednostrannému spravodajstvu. A tento tlak môže mať tri ciele alebo tri podoby. Môže ísť o priamu propagáciu, buď politických alebo ekonomických záujmov vlastníka, alebo môže ísť o samotné potlačenie kritického spravodajstva. Prípadne tento tlak ešte môže mať podobu toho, že sa akcentujú prešlapy a slabé miesta politických alebo ekonomických súperov. Pri najmenšom môže mať tento tlak podobu takú, ako v posledných mesiacoch vidíme na Slovensku, a to je v podstate odklon od kritickej kvalitnej žurnalistiky s cieľom zachovať si dobré vzťahy so štátom a s vládou, aby to neohrozovalo ďalšie oblasti podnikania. To je napríklad to, čo sa momentálne deje v televízii Markíza a televízii JOJ. Ďalším dôsledkom je potom obmedzenie mediálnej diverzity a plurality na mediálnom trhu, ekonomické dopady na mediálny sektor a možné zneužívanie monopolu som už spomínala. A keď si všetky tieto tri veci spojíme dohromady, tak sa môžeme baviť o ohrození demokratických procesov.
ktoré súvisí aj s tým, že oligarchizácia má negatívny dopad na samotnú kvalitu žurnalistiky, ktorú ako spoločnosť nevyhnutne potrebujeme pre fungovanie demokracie. Takže má dopad na informačnú funkciu médií, ale predovšetkým na kontrolnú rolu, pretože od médií potrebujeme, aby kontrolovali politickú a ekonomickú moc, čo nie je dosť dobre možné v situácii, kedy samotní vlastníci médií touto politickou a ekonomickou mocou oplývajú. Samozrejme, nebudú príliš kritizovať a kontrolovať samých seba. A dopad to má potom aj na odhalovanie a upozorňovanie na spoločenské problémy. Opäť je to niečo, čo od médií potrebujeme, ale nie je úplne pravdepodobné, že by médium patriace oligarchovi napríklad kritizovali pracovné podmienky v jeho firmách. Aká je teda situácia na českom mediálnom trhu? V podstate veľkú časť mediálnych organizácií vlastní, povedzme to, hrstka domácich podnikateľov. Po roku 2010 došlo k významným zmenám vlastníckej štruktúry, došlo k tzv. Renacionalizácii a miesto nadnárodných spoločností, tak ako to bolo dovtedy, sa médiá ocitli v rukách lokálnych podnikateľských elít. To súvisí s tým, že sa rozpadol doterajší model ekonomického fungovania médií a že mediálny biznis prestal byť finančne lukratívny. Takže v podstate došlo k situácii, kedy sa inzercia, čo by tradičný hlavný zdroj príjmov mediálnych organizácií, prelial z tradičných médií, ako je rozhlas, televízia a hlavne noviny a časopisy, do digitálnej oblasti, kde väčšinu z týchto príjmov zoberú tri nadnárodné spoločnosti, Google, Meta a Amazon, a tieto financie potom logicky chýbajú v redakciách. Obzvlášť to vidno v oblasti printu, takže keď sa pozrieme na situáciu v strednej východnej Európe a na výdaj na novinovú reklamu od roku 2007, čo bol rekordný rok z hľadiska inzercie, do súčasnosti klesli príjmy z reklamy o 85%. Takže jedným z dôsledkov toho, že mediálny biznis už nie je príliš lukratívny a výdelečný, je to, že oň majú potom záujem ľudia, ktorým nejde o podnikanie, ale o mediálnu moc. A teraz to trošku rozšírime a namiesto samotnej oligarchizácie sa môžeme na českú situáciu pozrieť optikou tržnej plurality, pretože to je jedna zo štyroch oblastí, ktorú každý rok hodnotí tzv. Monitor plurality médií, čo je projekt, ktorý beží pod Európskym univerzitným inštitútom vo Florencii, financuje ho Európska komisia a je potom hlavným zdrojom informácií pre správu o právnom štáte. Tento projekt v podstate hodnotí pluralitu médií v štyroch hlavných oblastiach. Základná ochrana, kam patrí základné právo na slobodu prejavu a na informácie. Potom tržná pluralita, politická nezávislosť a sociálne začlenenie, takže prístup rôznych menšín do médií. Každý rok sa hodnotí, alebo má to podobu takého obrovského dotazníku asi s 200 otázkami a toto hodnotenie teda sa opakuje každý rok vo všetkých členských krajinách plus kandidátskych zemích. Správu za Českú republiku dáva dokopy kolega Václav Štetka, ja pripravujem správu za Slovensko, takže mám vhľad do toho, ako ten samotný nástroj funguje. V podstate každý rok je výsledok ten istý, nielen v Českej republike, ale aj v iných krajinách po celej Európe je najväčším problémom a najväčším rizikom práve oblasť tržnej plurality. Prečo je to tak? Asi môžeme preskočiť samotný graf. Samotní autori identifikujú ako dôvody vysokého rizika predovšetkým vysokú koncentráciu vlastníctva médií. Tento monitor plurality médií ako indikátor používa tzv. Top 4 indikátor, kedy sa počíta podiel štyroch najvýznamnejších spoločností na trhu v rámci jednotlivých mediálnych segmentov, to znamená digitál, print, rozhlas a televízia. A pre Českú republiku platí, že vo všetkých týchto štyroch segmentoch kontrolujú štyri hlavné spravodajské organizácie viac než 80% trhu, pričom podľa našej metodiky je za vysokorizikovú považovaná situácia od 60%. Takže aj keby sa situácia v Česku zlepšila, predpokladám, že by ešte dosť dlho stále Česká republika zostala v tomto smere v pásme rizika.
Ďalšími problémami je potom nedostatok regulačných nástrojov, ktoré obmedzujú horizontálne aj vertikálnu koncentráciu vlastníctva, potom aj nedostatok regulačných, legislatívnych aj samoregulačných nástrojov k ochrane novinárov pred nepatričným vplyvom vlastníkov a potom nedostatky v oblasti transparentnosti vlastníctva. Ako som už ale spomínala, Česká republika sa v tomto smere príliš nevymyká iným európskym krajinám, pretože správa Európskeho univerzitného inštitútu konštatuje, že práve pluralita vlastníctva je oblasťou, ktorá je najkritickejšia, najviac riziková zo všetkých posudzovaných oblastí. V podstate situácia je hodnotená ako stredne riziková len v Nemecku, v Grécku a v Chorvátsku. Zároveň sa postupne situácia zhoršuje a keď sa pozrieme na medziročné porovnania, tak to riziko stúpa. A teraz asi najpraktickejšia časť, čo sa s tým dá spraviť? Opatrení a legislatívnych nápadov je množstvo, treba ale povedať, že Česká republika ich využíva minimálne. Takže keď začneme tým úplným základom, množstvo európskych štátov má stanovené pravidlá pre vlastníctvo médií, to znamená, sú v zákone stanovené obmedzenia počtu licencií, prípadne titulov, vrátane obmedzenia krížového vlastníctva, prípadne niektoré štáty obmedzujú maximálny možný tržný podiel z hľadiska príjmov mediálnych organizácií alebo z hľadiska podielov na publiku. Druhá možnosť je potom zavedenie špecifických pravidiel pre posudzovanie spojovania v mediálnom sektore. Česká republika momentálne žiadne podobné pravidla nemá. Fúze posudzuje Úrad pre ochranu hospodárskej súťaže, o ktorom, ako som tak pochopila, dnes už bola reč. A povedzme to tak, že minimálne v mediálnej oblasti je známy svojím pomerne laxným prístupom. Zároveň je okrem samotnej existencie špecifických pravidiel v rôznych európskych krajinách obvykle aj to, že sa do posudzovania zapája nielen Úrad pre ochranu hospodárskej súťaže, ale aj Národný mediálny regulátor, čo by v českom prípade bola Rada pro rozhlasové televízne vysielanie. Čo je zaujímavé, pomerne dosť európskych štátov má v legislatíve aj rôzne obmedzenia týkajúce sa kontroly kapitálu, takže napríklad obmedzenie zahraničného vlastníctva, prípadne obmedzenia vyplývajúce kvôli predchádzaniu konfliktu záujmov. To sa týka obvykle politických činných osôb, ľudí pracujúcich pre štát vo verejnej správe, ale napríklad aj ľudí, ktorí sú činní v reklamných agentúrach, plus sa to často vzťahuje aj na ich rodinných príslušníkov. No a potom tu máme paletu doplnkových nástrojov, ktoré súvisia s limitáciou a predchádzaním koncentrácie vlastníctva viac nepriamo, ale to neznamená, že by neboli dôležité. Takže čo by som možno vypichla, je povinnosť finančného reportingu. To znamená, v niektorých štátoch, aj to konkrétne v 17 európskych krajinách, musia mediálne organizácie pravidelne každoročne reportovať o obrate, príjmoch, výnosoch a podielu na trhu, prípadne na publiku, aby bolo možné posudzovať, aká je teda situácia v oblasti koncentrácie vlastníctva. S tým potom súvisí aj tá ďalšia možnosť, ďalší nástroj. V mnohých európskych krajinách, aj keď nejde o väčšinu, musí Národný mediálny regulátor, takže opäť obdoba Veľkej mediálnej rady, pravidelne zbierať a vyhodnocovať dáta o tržných podieloch pre posudzovanie koncentrácie vlastníctva, aby sme aspoň vedeli, ako na tom sme. V mnohých krajinách ale na toto neexistujú dáta, čo je samozrejme problém sám o sebe a druhým súvisiacím problémom je samotná metodika, ako koncentráciu vyhodnocovať. No a potom tu máme posledné dve opatrenia. Určite je dobré zamyslieť sa nad pravidlami pre štátom zadávanú reklamu, pretože práve táto ono to ani nemusí byť malá domov, môže to byť dosť často veľká domov zo strany štátu k spriazneným mediálnym organizáciám a ich vlastníkom môže veľmi pokriviť trh, tak ako sme to napríklad videli v Maďarsku. No a napokon do tejto palety opatrení, ktoré by mali predchádzať a zmierňovať koncentráciu vlastníctva a potom aj jej špecifický aspekt, oligarchizáciu, patrí aj finančná podpora z verejných zdrojov pre pluralitu médií. Takže keď sa pozrieme na to, v
ktorých, alebo ak jeden počet krajín, kde niečo podobné funguje, tak ide o väčšinu európskych štátov, a to dokonca aj v prípade priamej podpory, čo je u nás, povedala by som, takmer sprosté slovo. A budem končiť, slubujem veľmi rýchlo, iba to preletím, tým, čo v týchto oblastiach prináša Európsky akt o slobode médií, ktorý bude účinný od srpna budúceho roku. Prináša zmeny v oblasti transparentnosti vlastníctva, takže veľmi stručne členské štáty budú musieť vytvoriť databázu, kde bude verejnosti užívateľsky príjemným a prívetivým spôsobom budú zverejnené informácie o vlastníkoch a aj skutočných vlastníkoch mediálnych organizácií. Takže minimálne budeme mať ľahko dostupný prehľad, kto čo vlastní a ako na tom z hľadiska koncentrácie vlastníctva sme. Okrem toho, a toto je veľmi dôležitý bod, členské štáty budú povinné vypracovať si špecifické pravidlá pre posudzovanie spájania na mediálnom trhu, to znamená, nebude stačiť všeobecná úprava, ktorá funguje v súčasnosti a ktorú teda vymáha Úrad pre ochranu hospodárskej súťaže. Komisia vydá prostredníctvom Európskeho zboru pre mediálne služby, kde budú zastúpení jednotliví národní mediálni regulátori, pokyny, ktoré sa budú týkať pravidiel pre posudzovanie spájania a zároveň tu bude konzultačná povinnosť. No a úplne posledná oblasť sa týka štátom zadávanej reklamy, takže členské štáty budú tie, ktoré tieto pravidlá zatiaľ nemajú, tak si budú musieť vytvoriť špeciálne, transparentné, objektívne a primerané kritériá pre rozdeľovanie štátom štátnej reklamy. A zároveň tu bude opäť informačná povinnosť, takže orgány verejnej správy budú musieť každý rok reportovať, komu a v akých objemoch reklamu rozdelili. A zároveň vnútroštátne regulačné orgány budú toto rozdeľovanie výdajov musieť monitorovať. Ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť na prípadnú diskusiu.